hráča číslom 6 Jakuba Kirku a číslom 5 Tomáša Šťastného. Prajem vám veľa príjemných zážitkov. Minúta zápasu, stav 2-0. Za domáci prišiel opäť najmladší hráč na ihrisku, hráč číslo 14, Peter Pavlovič. Vyšuje hráč číslo 16, Vladimír Krajčo. Zápasu 3-1 za hostí snižuje hráč číslo 5 Roman Kavulia. Thank you.
čas, 60. minúta, stav zápasu 4-1. Za domácich zvyšuje hráč číslo 8 Lukáš Kirka.